odišli. Znie to ako najkratší vtip z bývalého režimu v Československu, len tento raz nehovoríme o Rusoch, ale o deťoch, ktoré odišli v pondelok ráno do letného detského tábora. A všetci s nadšením, ako deti, tak aj rodičia. Chcel by som ísť na nejaké kúpalisko a sa mi zdá, že aj ideme, čiže asi to kúpalisko. Neviem, kamošky mi rozprávali, že je tam sranda, ide tam skoro polovica triedy, tak som mi vyskúšala. Ja dávam iba jedno, dve ostávajú so mňou. A budete teda čo oddychovať? No, určite pri nich sa dá. Teraz momentálne len do práce, dovolenka už prešla, takže tak. Strašne sa teším, lebo nikdy som ešte v tábore nebol, tak neviem, vyskúšať som prišiel. Niečo také špeciálne si zbalila do batôžka? Vankúš. A budete mamina chýbať celý týždeň? Neviem. Máme dve dcery, takže obidve idú do tábora a páčilo sa im vždycky, pekné zážitky majú odtiaľ. Tento rok robíme detský letný tábor Krajina zázrakov. Navštíví ho dokopy vyše 85 detí. Tieto počty sa ešte môžu zvýšiť, a to vzhľadom k tomu, že nejaké deti nám možno vypadli kvôli chorobe, ale zase máme nejakých náhradníkov, takže uvidíme, koľko bude tých detí napokon. Pomocných animátorov je 21, hlavných animátorov je 15, takže približne okolo 120 ľudí nás tam bude. Ráno sa všetci zišli pred pastoračným centrom v Žarnovici. Okrem zadelenia do skupín a oblečenia si príslušného farebného trička, deti si po prvýkrát vyskúšali zatancovať s mimoňmi zvolávačku. V týchto dňoch, ako inak, v letnom kubánskom duchu. O 9:00 prišli autobusy a o necelú hodinu deti vystupovali v areáli Fine Parku. Nasledovalo ubytovávanie, vybalovanie, fotenie a oboznamovanie sa s areálom. Fine Park je rekreačné zariadenie pri dedinke Horná Ves. Najbližším mestom je Partizánske. No a čo tu môže návštevník, alebo ako my tomu hovoríme dovolenkár nájsť, tak je to veľká hlavná budova, ktorá má kapacitu okolo 90 lôžok. Krásne vnútorné priestory. Keď nám prší, tak sa vôbec nemusíme ničoho báť. Môžeme sa hrať aj vo vnútri. No a čo sa týka toho vonkajšieho areálu, máme tu streetballové ihrisko, betonové ihriska, trávnaté futbalové ihrisko a samozrejme každé zariadenie musí mať trampolínu, pretože decká sa potrebujú niekde vyskákať. Po obede ešte z vlastných zásob nasledovali formačné polhodinky, vďaka ktorým sa deti v jednotlivých tímoch mohli predstaviť a počas hry sa spoločne viac spoznať. Úlohou detí bolo spoločne si vymyslieť názov svojej skupiny, nacvičiť pokrik a vyrobiť vlajku. Medzi tým sa deťom schovali ich hlavní animátori. To, či nakoniec deti našli svojich animátorov, sa ale dozviete až zajtra.